Predstavte si, že potrebujete ísť k lekárovi. Najbližší je v meste, hodinu autobusom. Ale spoj ide len 2-krát denne. Bez auta ste stratení. Podobne to funguje aj s prácou. V mnohých regiónoch Slovenska je nezamestnanosť dvojnásobná oproti priemeru krajiny. Ak chcete lepší plat, musíte za ním cestovať. Niektorí dochádzajú denne, iní na týždňovky. A mnohí sa už nevrátia. V obciach zatvárajú posledné obchody. Len v Prešovskom kraji je 121 dedín bez predajne potravín. Žije v nich 25 000 ľudí, väčšinou starších. Mnohí musia čakať na pojazdnú predajňu. Školy v malých obciach zanikajú, deti musia dochádzať ďalej. Napríklad na Zemplíne za 20 rokov zmizla štvrtina materských škôl. Aj toto sú dôvody, prečo sa na východe Slovenska obce vyľudňujú. Za posledných 5 rokov prišiel 430 000 Zemplín až o 13 500 obyvateľov, čo je viac ako má celý okres Medzilaborce dokopy. Odliv ľudí spúšťa reťazovú reakciu. Zatvoria školu, zrušia spoje, skrachuje obchod. Zhoršujúce sa služby potom vyženú z regiónu ďalších obyvateľov. To vedie k vysokej nezamestnanosti, nízkym platom a riziku chudoby. V Prešovskom kraji je ňou ohrozený až každý štvrtý obyvateľ. Regióny na okraji sa nachádzajú prevažne na východe krajiny. Z 19 najmenej rozvinutých okresov Slovenska ich tu nájdeme až 15. 2/3 našincov uviedlo, že kľúčom k dosiahnutiu úspechu je žiť v prosperujúcom regióne. A to znamená, že ľudia silno reflektujú existujúce regionálne nerovnosti. Existuje riešenie? Regióny potrebujú kvalitnú infraštruktúru, dostupné služby a pracovné príležitosti. No podpora štátu je zatiaľ viac menej symbolická.